Fakt výborné. Vianočné čapice. Nalámanú čokoládu zalejeme vriacim maslom a rozmiešame. Vajíčka, cukor a sol vyšľaháme do hustej peny. Primiešame čokoládu a premiešame. Pridáme hladkú múku a kakao. Cesto dáme do formy s papierom na pečenie a pečieme 20 minút na 175 stupňov. Nalámanú bielu čokoládu zalejeme vriacou smotanou na šľahanie. Rozmiešame, pridáme druhú polovicu smotany na šľahanie z chladničky, rozmiešame, prikryjeme potravinovou fóliou a necháme celú noc v chladničke. Nakrájem na pasiky a následne na trojholníky. Vymiešam si čokoládovú ganáž. Ganáž je hotová, keď vám pekne drží tvár. Pozor, dá sa prešľahať. Presne ako šľahačka. Odoberiem si časť ganáže a pridám do nej červené farbivo. Ozdobíme krémom. Vianočné čapice sú hotové, môžeme ich ochutnať. Toto určite vyskúšajte. Ahojte!